OK, bol som vo fitku, cvičil som, išiel som domov, išiel som do sprchy. Ale proste normálne som vyzdejkol a išiel som do sprchy. A hovorím si, nepočul som, že rest, niekto kričal alebo čo? A hovorím, že to už mám halucinácie a kokot, idem do sprchy. Tak som dal sprchu, píčoviny, umyl som si zuby, ty kokos zubnou ničou som si valil ty kokos zuby a počujem zase rest a hovorím, že ale to je píčovina. Že nie je tu čajov alebo niekto? Lebo som nemal pri sebe telefon, vieš? Tak som išiel do izby, ty kokos, zobral som si tričko, lebo pri sebe som nemal, som išiel z fitka, nie? V mokrých veciach, ty kokos. Tak som si hore dával tričko a normálne sa pozriem z okna a normálne tak z okna sa pozeral takto doľava, smerom vlastne pri potoke Zábradlie a tam proste čavo na bicykli a ďalší bez bicyklu. A že rest, a kričali furt, že rest, a že čo bliakaš? A on, že ale rest, že ale rest, takým priebaným zvukom, takým mrdnutým, vieš, takým, nie, že povýšeneckým. Ale rest to, vieš, a keby, ja neviem, ty kokot. Ja keby si robím piču z neho, alebo niečo, vieš? A on, že poď dole, že dáme fotku, alebo čo, že prišli ťa pozrieť. A ja, že vážne? Že vážne? A normálne iba som privrel okno a išiel za nimi dole, iba som dal kroxy, ty kokos, a otvorím bránku a tam čavo asi meter až od bránky, ty kokos, no proste hneď, že keby proste vystrelím ruku, tak mu proste odjebem hlavu od nervov a už som mal amok, mne búchalo srdce, ja som myslel, že niekoho zajebím, lebo proste hneď vedľa mi máme vlastne dva spojené baráky. A vedľa mám bratranec, malé dieťa a cez deň spí. A to ti hovorím, že to keby on počul, že tam vrieskajú, tak to, ja ti hovorím, ja som cholerik, ja som vybušený, ty kokot, mám nervy na varziakú pičovinu, hoci doma rozšuli, ty kokot, aj mi z toho zle. Ale on, ti hovorím, že to by bol pretlak úplný. To by bol kľud na celej ulici, ti hovorím, to by boli aj policajti. To on by bol v piči úplne. No a to je jedno, počúvaj. Prídem tam a otvorím bránku, ty kokot, nie? A čavo stojí asi, no fakt, ty kokot, no proste keby sa napráhnem, tak mu proste rovno najebem. A ďalší asi aj 2 metre od neho, ty kokos, na bicykli. A hovorím mu, že čo bliakaš? A chytil som mu, tak som ho chytil za líco pravou rukou. A normálne, proste som ho šticoval za líco. A normálne asi po 2 sekundách, a úplne fakt silno ako. Kápo, asi to počúvaš, asi teraz si dáš za hlavu, že aký si priebaný, alebo keď som aj jeblý, že čo spravíš, že s kým ma rozjebeš. Kápo, ja som sa pýtal, či mám vážne ísť dole z toho okna. Proste chytil som ho za líco, začal som ho štícovať celou silou, on začal bliakať normálne, on aj vrieskal v píšťal, nevedel, čo mal robiť, ty kokot, no lebo to boli, však sa chyť za líco, proste a začne sa štícovať. Tak proste on takto štícoval, ty kokot, úplne fakt veľa, úplne som takto naťahoval hlavu a ten jeho kamarát iba kúkal a iba ostal stáť, že ty kokot, čo sa deje, vieš. A normálne fakt úplne celou silou a už to trvalo asi, ja neviem, do piče, no dlho. Na niekoľko sekúnd som ho proste ťahal, ty kokot, a smykal som mu s tým lícom. Hovorím, že pokiaľ už bliakaš, ty kokot, vieš, a proste mu to pustil a na automaticky si chytil to líco a plakal. A tak som ho najbal proste facku, som ho najbal lavačku, len takú, že tš. A proste iba sa schúlil, držal si to líco jak kokot a plakal. A plakal. A ten jeho čavo ani nečakal, proste utekal na bicykli. No alebo šlapal teda, pardon.